Kvôli nepriaznivému počasiu máme dnes rozcvičku na chodbe, ale inokedy mávame rozcvičku vonku. Napriek tomu, že dnes do obeda celý čas pršalo, naši animátori nám dokázali vymyslieť náhradný bohatý program. Preto bolo vo vnútri trochu hlučnejšie ako po iné dni. Dnes sme trošku zmenili program kvôli počasiu, lebo nám prší. Ako prvé deti na formačných polhodinkách piekli alebo teda robili nejaké nepečené cukriarenské výrobky spolu v skupinkách. A tak deti pomocou svojich animátorov robili rôzne dobroty, pri ktorých sa nejednému z nás zbiehali slinky. Katka, čo teraz robíte? Krájame. A čo varíte? Fúha. Také guličky. Bude ti to chutiť? No, dúfam. Teraz varíme tortu. Aká je to torta? Ešte sa nevie, ale bude sladká. Áno? A budete ju piec, alebo ju dáte do... Dáme do chladničky. Po formačných polhodinkách nasledovalo krátke divadielko, v ktorom piráti stroskotali na lodi a preto poprosili deti, aby im spravili nové lode. Takže deti teraz momentálne vyrábajú lode pre pirátov a tiež pirátske vlajky. Tesne pred obedom k nám zavítali aj hostia. Konkrétne to boli plochodrážnici zo Speedway klubu Žarnovica, ktorí prišli deťom po rozpráve niečo o plochej dráhe. Pravda, že medzi nimi nesmel chýbať ani zatiaľ úradujúci majster Európy Maťo Vaculík. Tak ja som veľmi rád, že som vlastne bol súčasťou tohto tábora aspoň na chvíľu, pretože decka boli úžasné, mali kopec skvelých otázok a ja to mám rád, takéto akcie, pretože ich vysvetliť týmto mladým ľuďom, o čom je vlastne plochá dráha, oni majú veľa zaujímavých otázok, tak to je úplne super a taká uvoľnená atmosféra, takže raz za čas to úplne super padne. Maťo ešte pred svojim odchodom stihol porozdávať deťom kartičky, na ktoré sa im následne podpisoval. Potom sa všetky deti presunuli pred budovu, kde už plochodrážny tréner Jan Daniel predstavil deťom, čoho sa skladá motorka a čo jazdič potrebuje na to, aby mohol pretekať. Vidíte aj nejakých nádených adeptov na jazdcov z týchto malých detí, čo sú tu? Viete, ono je ťažko z pohľadu na chlapca alebo na človeka vidieť, či teda z neho nejaký plochodrážny jazdec bude. Vždy sa to musí ukázať na dráhe. Besedy sa tiež zúčastnil Michal Tomka, ktorý došikoval zo sebou plochodrážny špeciál a tak mohli deti vidieť a počuť, ako taká motorka funguje. Následne nám Jan Daniel predviedol jazdu po našom areáli. Po obede sme mali opäť návštevu a to nášho pána farára Petra Hudeca, ktorý nám odslúžil svätú omšu. Pod večer ešte deti dorobili svoje lode a vlajky a postupne ich popredstavovali ostatní. Na záver dňa bola pripravená pre nás diskotéka a príde známy host, ktorého vám ešte meno nepoviem, ale určite ho uvidíte. A teraz môžeme trsať.